Tento problém sa týka nás všetkých, tak ďakujem, že ste prišli všetci, aj kolegovia z Ukrajiny. Ďakujem. Myslím, že viete, že sa vyskytli určité problémy na našom hraničnom prechode a žiaľ nejaké informácie prenikli aj do médií, ale nevadí, nebudeme panikáriť, ja si myslím, že spolu to zvládneme. Tak som si pripravil pre vás aj tzv. Pašerácky strom. Sú tam všetci protagonisti pašeráckého gengu, v krivom aj v okolí. A všetkých chápadlo pašeráckých chobotníc. Áno, áno, jasné. No, myslím, že všetkých týchto na tejto tabuli veľmi dobre poznáte. Vyzerajú ako seriózni pracujúci ľudia, ale v skutočnosti sú to iba obyčajní kriminálnici. Šaňo? Wow. To je krása. To je nádherné. Hlava pašeráckej chobotnice je malé chobotníčatá. Čo vám Julo už roky hovorí? Julo, prestaň. No ja nie, čak, ale je to krásne. A je to presne tak, ako to vidíme. A Zorka Stračinová, pozrite sa. Tuto to máte čierne na bielom. Dobre, kľud, ideme krok za krokom. Dobre. Mám otázku. Áno? Prečo tam je Krišo? Lebo veľmi dobre vyzerá, tak sme ho tam dali, aby sme vzdýchali a... Prestaň! Ale čo je to za prestaň! Krišo sa už roky podieľa na pašovaní. Tak ale veď je to Drahošov syn. Presne tak. Brázdov syn. A zároveň ľavá aj pravá ruka šéfky Zorky Stračinovej. Pašerák číslo 2. 3. Ja len, že je až za Petrov. Dobre, 2 alebo 3 to je jedno, nie? Však to je... Ukľudni sa, prosím, necháš hovoriť mňa? Ďakujem. Pokračuj, Šimo.